neviem, lebo ja mám pocit, že všetky tie maminy z agentúr väčšinou odchádzajú, že tu dynamiku už jednoducho neakceptujú pre tú danú životnú situáciu, v ktorej sú a že radšej idú pod klienta. Marketing obedu, 30 stráviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Basta Digital. Rodičovstvo a marketing. To sú témy, ktoré dnes budeme riešiť. Je návrat po materskej dovolenke v marketingu rovnako ľahký alebo ťažký, ako to je v iných segmentoch? Predsa len v marketingu sa stále niečo mení, vzniká, zaniká. Neujde vám počas materskej vlak? Získa mama marketérka alebo otec marketér nejakú výhodu tým, že sa stanú rodičia? Napríklad takú, že lepšie pochopia cieľovú skupinu rodičov? A čo sa mení v digitálnych agentúrach, a kde sa dnes stále častejšie a častejšie miešajú rôzne generácie marketérov a marketérok. Moje meno je Jan Laurenčík a som senior konzultant v Basta Digital. Mojou dnešnou hostkou je Katka Duniková a tí, ktorí pravidelne sledujete túto reláciu, tak ju poznáte a viete, že sa so mnou tu ako hostiteľka strieda. Ona je konzultantka v Basta Digital, okrem toho je mama, ktorá sa po materskej vrátila do marketingových vôd. Katka, vítaj v relácii Marketing obedu. Ďakujem za pozvanie. Ja predtým, ako ti začnem klásť otázky, tak tým, že vlastne naši sledovateľe ťa poznajú, tak som zvedavý teraz, že kto je ich preferovaný hostiteľ alebo hostiteľka. Čo si myslíš ty? No určite, ty si preferovaný hostiteľ. Tak, tak ja som možno preferovaný ženami a tým mužmi, nie? Neviem, môžeme sa spýtať niekde na LinkedIne. <laughs> Naše cieľovky Dobre, no uvidíme, že podľa koho časti budú mať väčšiu sledovanosť teda. Okay. No, tak začneme tou témou, čo som chcel riešiť. Ty si v Basta Digital uh, 8 rokov, alebo budeš za chvíľku 9 rokov, s krátkým prerušením kvôli materskej dovolenke. No a mňa zaujíma, že aký bol vlastne tvoj návrat po tej materskej do práce. Uh -huh. No, ja som bola doma relatívne chvíľu. Nie je to úplne štandardnom na Slovensku. Myslím, že to bolo nejakých 8 mesiacov. Ale teda plánovala som, že sa vrátim po pol roku. A vy ste, ste mi to zjavne neverili, lebo ste mi zrušili všetky prístupy. Aj telefónne číslo ste dali inej akountke. No a tak možno to bolo aj trochu prekvapenie, ale teda boli ste zlatí, snažili ste sa mi prispôsobiť úplne vo všetkom, čo som si vymyslela. Takže ten návrat bol príjemný a postupný, pretože som začínala nejaké dve hodiny, párkrát do týždňa a potom som si to postupne rozširovala, ako dieťa rástlo a zvykalo si na opatrovateľku. Takže za mňa toto bolo fajn, bolo treba sa akože opäť odstrihnúť, že dobre, už nie som len doma, už nie som len mama, musím teraz začať rozmýšľať. A zase na druhú stranu bolo to super, že som vyšla z toho stereotypu, že stále som musela doma rozmýšľať len nad tými klasickými materskými problémami a zrazu niekoho zaujímal môj názor a, a niekto chcel so mnou niečo riešiť a zrazu som bola proste v kolektíve dospelých ľudí. Proste úplne neskutočná uh, skúsenosť zrazu. Takže ja som to vnímala veľmi pozitívne. A keď sa ma niekto pýtal, že prečo vôbec som sa rozhodla, že, že už chcem začať tak skoro pracovať, tak som povedala, že mi chýba pochvala. <laughs> Naša generácia je vychovávaná na pochvalách a od toho dieťaťa to veľmi nedostaneš, takže na to som zatešila a teraz vždy, keď akože nejaká pochvala príde, tak to ešte tak sprízvukujem, že áno, že super, ďakujem, že to som potrebovala. <hým> to sa dobre počúva. No a teda tvoja životná situácia zmeni sa zmenila, máš dieťa a vnímaš z toho nejakú výhodu, že čo si vlastne, čo sa to udialo v tvojom živote? Myslím výhodu v práci alebo Hej. ohľadom náplne práce. No určite čel každému hovorím, je, že som ostarla a ja to považujem za super výhodu, lebo ma viacej tolerujú klienti. Keď som začínala baste, som Nechceš 20... povedať, že rešpektujú, namiesto toho. Áno, áno okay. presne, že mala som nejakých 23 rokov, hovme, že už 25, že dvojročná skúsenosť kampky, a prišla som niekam na stretnutí, kde bol človek, väčšinou so ženami som mala problém, ktoré mali 40, plus, tak sa na mňa pozreli, že moja zlata, čo mi tu chceš rozprávať, že ty určite nemáš žiadne skúsenosti a musela som sa veľmi snažiť, aby ma začali naozaj počúvať. Mm -hmm. No a teraz prídem niekam a automaticky sa na mňa pozrú, že vyzerám skúsenie. <laughs> Tí krví to asi robia. A tak tým pádom m, sa vieme rovno rozprávať na odbornej úrovni a nemusím si dokazovať nejakú svoju pozíciu. Čiže toto považujem za super výhodu, ktorú by si človek možno neuvedomil. No a a aj prírodzene to sebavedomie určite narastlo v zmysle, že predtým som viac riešila detaily a čo si povedia a čo mám oblečené a bude to v poriadku, keď tam takto príjem. Teraz som rada, že proste vychystám všetko doma, ako má byť a idem na to stretnutie a môžem riešiť naozaj len to, čo treba riešiť. Takže aj to sebavedomie v tom ohľade toho fokusu, že čo potrebujem e, dosiahnuť, je určite vyššie. To by som nečakal, že týmto začne, že by som povedal, že tak teraz... E, hlavná výhoda je, že viem že som mama a tým pádom chápem uh, cieľovú skupinu rodičov alebo niečo také. Hej, akože, no jasné, to sa také vedľajšie pozitíva, ale, ale v tom pracovnom živote vidím hlavne toto. A možno každá taká mama, budúca opäť prasantka si povie, že no dobré, ale však čoslovná zásoba a áno, to bol veľký problém, keď som začala zase pracovať aj uh, nejaké slovné spojenia, také tie odborné mi úplne ušli, aj obyčajné slovné spojenia, ale... O, Čiže ten to... pojem materská demencia ti nie je cudzí. Ja teda, no, neviem, či, ja teda neviem, či sa to naozaj tak používa. Ja som to počul, ja som sa... Aj... <laughs> Takže ma to vtedy pobavilo, že takéto spojenie existuje, potom som povedal, že asi tu môže mať niečo do seba, že aj nie len materská, ale aj otcovská, keď by bol dlho človek s dieťaťom, tak môže zrazu akože stratiť kopec slovnej zásoby a, hej. a troška akože akože vypadnúť te... z toho. Aj nejaké štúdia, že hormóny ti to robia, hej? mlieko neviem čo. A potom druhá vec je nedostatok spánku a mm -hmm. to, že vôbec nie si v tom prostredí. Takže určite to platí. Mm -hmm. A máš aj nejaké zručnosti, ktoré si teraz získala vďaka tomu rodičovstvu, ktoré využívaš v práci? Neviem, nejaký time management, alebo niečo také? No to každá matka hovorí, že, že potom majú super time management a mám presný opak, že predtým môj base camp <laughs> bol úplne geniálny, akože že projektový management, ja som bola vzorová m, táto bastiačka a Teraz ako, ako som prišla a mám dieťa, ktoré nemá absolútne žiadny režim, neviem ho proste do ničoho napasovať, tak e, všetko robím nejako spontánne a potom vlastne do toho sa snažím napasovať tú prácu a už to vôbec tak dobre nefunguje. No a ešte ste mi aj Basecamp zrušili a máme teraz nový nástroj Skoro a ja som sa v ňom tým, že robím... Skoro mal... som volá skoro. Áno, áno Nie skoro skoro. Skoro. A e, tým, že s tým nerobím až tak často. Tak som sa do toho stále nedostala, stále nemám svoju profi úroveň Basecampu, mm -hmm. takže práve že ten projekt, má, u mňa je to opak. No. Mm -hmm. A teda ty už si naznačila niečo, čo sa ti akože týmto narodením dieťaťa v práci skomplikovalo a sú tam aj nejaké iné veci, ktoré vlastne sa ti vďaka tomu akože zhoršili v práci? No určite ten čas, je, to bolo vždy tak. Najskôr sme fungovali s opatrovateľkami, ktoré tiež nemali čas, kedy som ja vždy potrebovala, tak sa potom museli kolegovia prispôsobovať nejakým mojim časovým obmedzeniam. A to sa ťaha aj teraz, lebo škôlku máme iba do obeda, lebo ešte to je len taká, taká, jaslo, jasličko škôlka, ešte nemá tri roky. No a teraz prídu nejaké stretnutia, ktoré môžu byť iba po obede a už to musíme nejakým spôsobom ladiť. A to podľa mňa je, mám veľkú výhodu, že som jediná mama marketerka v, v, aktuálne v našom týme, lebo sa mi môžu všetci ostatní prispôsobiť. Asi z toho nie sú nadšený. Mhm. Ja si to tiež pamätám inak, keď Linda ešte bola u nás a mala teda dve škôlkarky a robila iba 6 hodín, ale to je veľa, hej, 6 hodín je veľa, hej, ja teraz robím iba 3 hodiny a aj vtedy som už som si hovorila, že fú, že ako to napasovať, potrebujem tam stretnutie, tam stretnutie, ona na to nemá čas. No a teraz to vidím z toho druhého brehu a už chápem, ako to tá Linda mala, ja mám ešte menej času, ale teda mám šťastie, že kolegovia aspoň na vonok sa tvária, že sa s tým v pohode. Mm -hmm. No a čo sa týka toho odborného, tak to ma zaujíma tiež, že ja to vnímam tak, že v tom digitálnom marketingu sa stále niečo mení a podľa mňa, že keby som bol, neviem, rok na nejakom sabatikale, tak je možné, že sa vrátim a že už niečo, čo som poznal, nebude fungovať a bude fungovať niečo, čo som nepoznal. Hej, máme tu všelijaké nové sociálne siete, TikToky a tak ďalej, GDPR, legislatíva skončí, GA4, zrazu sa, či GA3 príde, GA4, zrazu Hej. sa tam prihlasíš, nič z toho nevieš. Čiže e, nemala si pocit, že ti nejako ušiel vlak, že keď si bola troška mimo a rovno sa spýtam, že či si sa mala čas alebo aj chuť vlastne počas tej materskej vzdelávať v oblasti marketingu. Hej. Či si skôr neriešila proste modré koníky tohto sveta. <laughs> Hej. Uh, no, presne. Toto bol tiež jeden z argumentov, kvôli ktorému som nechcela <coughs> tri roky ostávať doma, lebo si myslím, že to by som začínala úplne od, od začiatku, od nuly marketing. A, a, a taký ten agentúrny marketing alebo jednoducho tá dynamika toho prostredia je taká intenzívna, že tak nasadnúť do toho vlaku by bol veľký problém. Čo som ja teda toho pol, tri roka robila, bolo, že som počúvala tvoje podcasty a plus ešte nejakých pár ďalších. A pri kočikovaní, alebo tak, tak som si dala sluchátka, snažila som sa aspoň takto navnímať, čo sa deje, ale samozrejme nebolo to dostatočné. Potom ty si ma hodil do tejto vody, že tu musím sedieť pravidelne a nielen tu, ale ešte robíme aj 30 minút pre váš prehľad v online marketingu, čo sú novinky a to je pre mňa, že úplne najlepšie vzdelávanie, lebo jednoducho musím si tým prejsť, či už naživo, predtým, robíme kvízy a som v tých novinkách super ponorená. Aj napriek tomu, že mám len 3 hodiny času, tak som in. Mm. No, ja mám 5 detí teda, to niektorí ľudia, ktorí ma poznajú, vedia, lebo som to istú dobu používal ako taký diferenciátor mňa, alebo niečo. Čo... A máš to aj na linkedin stále, podľa mňa. Hej, hej, minule to niekto nepochopil tam mám, že father of five, a on nepochopil, že či mám 5 ročné dieťa alebo, alebo to druhé, že 5 detí teda. No a niekedy mám pocit, že idem akoby, že z práce do práce. Hej, že už ráno mám odrobené ešte predtým, tým, ako prídem, hej, že v 4 desiate lebo ešte mám jednu škôlkarku proste vychystať, potom po práci a vyzdvihnúť, a neviem čo v večeru spraviť, dať práť, umývačku a teda, a teda, že akoby, že z práce do práce. No a Zajímavé teda, že či ty máš nejaký konkrétny nástroj alebo techniku, ako zvládať dobre work-life balance alebo nejakú rovnováhu medzi prácou prac a životom? Hej, no myslím si, že na toto budeš skôr ty odborník, ale čo akože môžem za seba povedať, tak ešte mám teda dieťa relatívne malé a som s tým ako keby uzrozumená, že toto bola moja voľba, že buď teda som doma s ňou, alebo... M môj spôsob ventilácie je vlastne tá práca. Že to je pre mňa teraz aktuálne to hobby, že tam sa realizujem, tam si tak ako keby oddychnem. Naozaj, že psychicky si človek oddychne od toho stereotypu, ktorý má doma a čo doma rieši. A takže pre mňa akože tento work-life balance znamená, že práca dieťa. Hmm. A ty povedz, prosím te, ako sa to robí, keď už sú deti staršie? No, spýtam sa ťa takú explicitnú vec jednu, rovno, takto na rovinu, že, že ty vnímaš to, že si matka, ako výhodu aj z hľadiska možno, toho, že lepšie poznáš nejakú konkrétnu cieľovú skupinu, lebo si ňou práve teraz? Áno. A dokonca som o tom aj písala taký článok na LinkedIn, lebo fakt som mala v hlave takto veľa myšlienok o tom, že čo mi to pomohlo a čo mi to dalo. A, lebo tých mamín je celkom dosť. Je to veľmi, veľmi citlivé obdobie. Ide na nás strašne veľa tých rôznorodých reklám a potrebuješ urobiť niekde ten zlom rozhodnutia a, a teraz si ho uvedomujem, že, že to má na mňa veľký vplyv. A nemyslím len... Uh, dobre, teraz som hovorila hlavne v citlivé obdobie, čiže to je to, keď sa človek stane matkou, ale potom vlastne už tam to celé sa mení, všetky rodičovské rozhodnutia alebo rodinné rozhodnutia, to je lepší, lepší pojem. Uh, už ako keby pres sa presúvajú hlavne na tú maminu. Nejaké to väčšinou ostane, čiže výber dovolenky, výber uh, banky, uh, poistenia a tak ďalej. Čiže veľmi veľa veľkých rozhodnutí už ako keby ostane na tej mamine. Ale tak to je v tvojej situácii, tak nemusí to byť tak u každého? Uh, do moje práve to není, moje to je opačne. <laughs> Ale akože vnímam to, aj som teraz v tej komunite, vidím tie všetky fóra, vidím, čo sa tam rieši, a ako sa to rieši. Dokonca som nečakala, že existujú také skupiny a fóra, kde ma ovplyvňuje názor iných. A to je teraz pre mňa akože veľmi zaujímavý point pre klientov, ktorí, ktorí riešia niečo podobné. A ich na to upozorňujem, že poďte ešte tam sa pozrieť, poďte vyskúšať takéto skupiny, tam sa pripomeňte, skúsme to takýmto spôsobom cez takúto ambasadorku. A že toto by mi nikdy nenapadlo, keby sa, som sa tou mamou nestala. Áno, ale on to tak naprvu akože dáva zmysel, a ja by som si to akože takto normálne myslel. Dokonca to využívam, hej, že ja som presne ten typ, že ja je, z rôznych dôvodov mám dosť zlú pamäť, že si fakt, že nepamätám také veci, že čo sa stali pred týždňom alebo pred mesiacom, že nepametam um, nepamätám si, ale že zároveň mám akože za celý ten život, že mám za chvíľku 40 rokov, že, že všelijaké skúsenosti, ktoré v nejak, z nejakého dôvodu mi napadnú v tej situácii, že čo ja viem, s klientom niečo riešime a teraz ja poviem, že no ale vtedy Uh, pred 5 rokmi toto sa stalo a takto sme tu bla bla bla. Je, že si de facto čerpám pri tej práci z nejakých životných skúseností. Mm -hmm. a zídu sa, ale že... Prijemí to, že na tom sa nedá stávať vlastne, že keď robíme nejaký marketing my pre klienta, tak nemôžeme stavať na tom, že si sadneme v kancli a teraz každý povie nejaké svoje životné skúsenosti, čo by v danej veci mal. Uh príde mi to také, že to nie je veľmi udržateľné. Čiže nemyslím si, že ako marketer alebo marketerka musíš zažiť každú jednu životnú situáciu a aj sa, aj vyštudovať, aj proste e, mať nejaký vzťah, možnože aj byť rodičom, e, možno sa neskôr rozvádzať a, a teda, že nemusíš si prejsť všetkými životnými situáciami, aby si vedela e, to vlastne akože v marketingu cieliť na tých ľudí. Okay. Nevýlučujem, že sú, je to výhoda, že keď to zažiješ na vlastnej koži. Ale podľa mňa by mal človek byť schopný e, sa vžiť aj do cieľových skupín, ktoré sú v životnej situácii, ktoré nezažil proste. Mm -hmm. No ale, áno, <coughs> máš pravdu, ale stále tá pridaná hodnota môže byť veľmi vysoká, že dobre, nemáš to, tak s tým nerobíš. Dobre, okej. Okay. Ale keď to máš, tak proste super, môžeš to využiť. A ešte keď si uvedomíš, že to nemusíš využiť len na tento konkrétny moment životný, ale že naozaj sa to potom ďalej ťahá a, a môžeš s tým človekom pracovať. A čo by si si určite neuvedomil, keby v tej komunite nie si. A raz si tu mal tiež hostia, Peťa Michalku, ano. a on presne to hovoril, že každé dva roky robí nejakú záľubu, aby, aby si rozšíril rozhľad na... On kreatu... hovoril, že robí úplne inú, to znamená, že aj také, ktoré sú mu odporné. Hej, to znamená, hej. že napríklad ja by som si povedal, že začnem hrať tenis, hej, Od som to niekedy skúšal, alebo mi to nešlo, a tak stanem sa tenistom, aby som proste zažil, aké to je, bla, bla, bla čo tam tý... alebo začnem hrať golf, hej, že len kvôli tomu, aby som si rozšíril nejaké, nejaké svoje toto. A on, on, to hovoril vtedy, že získava vlastne inšpiráciu. Že, na kreatívu, no, no, no. Hej, na kreatívu. Čiže vie, čo sa tam deje úplne, že začal, myslím, že začal kamene zbierať, alebo niečo také hovoril, že, <laughs> úplne proste iné záľuby, ktoré dovtedy ho nenapadli a potom dostával vlastne inšpiráciu na tú kreatívu. Takže... Jasné, no ale mamo, proste sa nestaneš tým, že, že, sa ti to protiví a, a, ešte iba vyskúšať, aby si zistil, že kde, aké skupiny a čo ťa ovplyvňuje. Takže toto považujem za super výhodu. Ja som v tom LinkedIn článku aj hovorila, že podľa mňa, pokiaľ máš produkt, ktorý je nejakým spôsobom zaujímavý pre rodiča, tak je dobre mať niekoho takého v tom týme a vedieť o tom. Ale Z... hej, no nám kedy si vraveli takí rakušania, to bolo ešte začias, keď sa naša firma nevolala Basi. Digital, ale pizza CEO, tak sme boli, boli, sme v nejakom výberom konaní, respektíve nejaká rakúska firma nám chcela dať nejaký projekt a týkal sa realit. A oni sa nás vtedy spýtali na tom stretnutí, to bol fakt, fakt dávno. A presne vidíš, ja tieto skúsenosti potom opakujem a vyťahujem, si ich pamätám. No a oni povedali, že to boli ohľadom realit, čiže nehnuteľnosti. A oni sa spýtali, že a koľko máte žien v týme? A my sme, že nula. A oni, že ako chcete robiť vlastne marketing na nejaké nehnuteľnosti, keď proste vo väčšine prípadov tie nehnuteľnosti buď sa na tom výbere podielajú ženy, alebo sú tie decision makerky, alebo niečo také. Hm. No takže to bolo presne akože, de facto by to akože podčiarkovalo to, čo hovoríš ty, ale... Jasne. Nemôžeš byť na všetko jasné, hej, Nemôžeš mať v agentúre z každého jedného hobby, ktorý ideš teraz robiť pre klienta, to je jasné. Ale my, by tak... sme mohli, my by sme tým pádom boli úplne mega agentúra pre kohokoľvek, kto rieši bicykle, hej, lebo máme tam toľko bajkerov, že proste... Aj som to, ale vidíš, ja som to dokonca tiež na nejakom stretnutí vyťahol, keď sme boli, boli sme oslovení nejakou firmou, ktorá predáva bajky, a ja som povedal, že máme v týme proste toľkoto bajkerov, dokonca neviem, či majstra Slovenska v tomto a teda, teda že... Tak vidíš, som si si svoj vlastný argument, takže áno, oplatí sa to mať, vieš, že, že keď ideš pre to robiť. Zober si taký Izador, tam, tam sú sami mm, fanatici do bajkovania, hej, oni nezoberú niekoho, kto nebicykluje do týmu, neexistuje. Martinus, myslíš si, že niekto do nečíta knihy, tak ide robiť do Martinusu? No to tiež sa nedá, proste je to nejaká komunita, ktorá komunik komunikuje na svoju komunitu. A to najlepšie funguje. Akože jasné, nemôže čakať klient, že agentúra bude mať know-how na úplne všetko, ale pokiaľ to má, tak je to určite obrovská pridaná hodnota. No súhlasím, že to je pridaná hodnota, ale už aby sme boli teda korektní, tak by som rád podotkol, že podľa mňa správny marketer alebo marketerka má byť schopný v odzovkách akože vyťažiť ne. tú cieľovú skupinu, na základe nejakých dát. To znamená, že viem, kto je cieľová skupina, a buď si spravím nejaký prieskum, alebo mám nejaké dáta z trhu a teď a A nemôžeme všetko akože len robiť na základe našich skúseností. Ja som takto bol nedávno na stretnutí. Nebudem menovať akože značku, ale poviem, že to je maloobchodný reťazec a nie je malý. Je to jeden z tých najväčších na Slovensku. A mne povedal ten šéf marketingu, že no ale že naša značka nikdy nebude prvá alebo druhá voľba pri nákupoch, hej, že... Mm -hmm. Lebo ide o reťazec, ktorý je menší, hej, že nie sú to supermarkety a hypermarkety, ale že je to taká tretia voľba, že ti niečo vlastne akože pochybí doma, že robíš kurča a nemáš rýžu, tak ideš do najbližšieho obchodu, mm -hmm. ktorý zrovna je ten náš klient. A ja som tam tak sedel a si hovorím, že fúha, ale ja som asi úplne divný, lebo pre mňa toto, táto značka je takmer často prvá voľba, lebo je to najbližšie. <laughs> Ja, ja neznášam chodiť na nákup autom s veľa taškami a teda, a teda že ja radšej chodím na nákup každý deň, to znamená, že chodím naozaj do toho najbližšieho, čiže som, nemôžem všetko skrátka na základe svojho správania, svojich skúseností posudzovať, ale potrebujem mať dáta z toho trhu o tej celej skupine. Takže výhoda to je, ale nebudem ťa hejtiť, súhlasím s tebou. Hej, ale vieš, akože toto aj taká nejaká psychológia alebo empatia, by som povedala, že je naozaj veľmi výrazná a že to naozaj zažije veľa žien vo svojom živote. sme mm, sú napríklad uvedomili pri projekte Ginker, čo je teda asistovaná reprodukcia. A už, už si úplne nepamätám presný príklad, ale že sme riešili nejakú textáciu postov na Facebooku a reklam a že fú, ale počkajte, zoberme si, že keby si to prečítala takéto, takáto žena, čo práve toto zažila a prekonala a že prišla o to dieťa, ako to na ňu bude pôsobiť. Aha, dobre, poďme sa na tým teda zamyslieť, urobme to inak. Že, e, možno sú také situácie, ktoré by si si nemusel uvedomiť bez tej životnej skúsenosti. Začnite odberať newsletter Basta Digital a jedenkrát mesačne vám do mailu príde sumár užitočných marketingových noviniek, zaujímavých blogov a rôznych podujatí a webinárov, kde môžete stretnúť niekoho z nás. Choďte na bastadigital.com, lomka, newsletter. No akože to, čo hovoríš, de facto akože si pamätám tú dobu, pamätám si to, že to bolo presne pre mňa akože unik od, od tej akože domácej reality, že som vlastne v tej práci to bral akože relax, že tam ma to naplňalo max a teda a teda a potom a som počul veľa ľudí, ktorí to tak mali aj veľa ľudí, ktorí ma predtým možno že vystrihali, že tá situácia potom býva taká, že ty v tej práci akože toto si oddychneš a keď sa ti tam stane niečo zlé, tak potom ten akože v úvodzovkách kýbel sraček, ešte akože vyleješ doma na tých ľudí, čo tam sú celý čas. Hej, a že nevedia, že oni tiež niečo robili, ale čo ja viem, že s tými väčšími deťmi je to také, že asi dneska to mám úplne inak, že dneska vlastne aj jedna tá rola, aj tá druhá rola, aj rodič, aj ako keby človek ako profesionál marketer, tak aj jedna, aj druhá má náplňa niekedy obe naraz, niekedy sa to strieda, hej, ale že že u mňa veľmi, neveľmi pomohlo proste také veci ako šport a že som si vlastne začal normálne plánovať tieto veci. To je to, čo som veľa ľuďom odporúčal, ktorí sa mi stiažovali, že nemám čas na nič okrem práce a to som si povedal, mm. že tak ty, keď nemáš čas a nemáš proste žiadne záväzky, tak, ideči, hej? tak proste som, som im hovoril, že mne pomohlo to, že ja som si tak, ako som si plánoval prácu, som si plánoval vlastne aj ten osobný život. Čiže keď som si povedal, že Fúha, že som dva týždne nebol na bicykli, tak som si povedal, OK, tak odteraz si to budem dávať do kalendára, či som si normálne dal do kalendára, že v pondelok pojem na bike a v stredu, keď bude pekne počasie tiež. Alebo som si dal, a to mi tiež pomáhalo, a to zase z mojej pozície si to môžem dovoliť, možno nie každý si to môže dovoliť, že som si začal niektoré veci, ktoré sa nedali robiť v tejto roli, že, že keď máš proste aj deti, aj pracuješ, tak som si začal plánovať vlastne tie osobné veci. Počas pracovnej doby. To znamená, že chodím cvičiť útorky a štvrtky, ale je to počas pracovnej doby proste, že začínam 8.30, skončím o 10.00. Uh -huh. A tým pádom akože nemám vlastne výhovorku, že nemôžem tam ísť alebo čo, lebo ok, odpracovať si aj tak musím to, čo mám odpracovať, alebo aby som všetko stihol, ale takéto veci. Čiže strik, nie, že striktné, ale že si plánujem proste aj voľný čas. Že si poviem, že vtedy pôjdem tam, ak mi to dovolí počasie ja to a to a teda, ale že viem o to celý týždeň, že tam pôjdem. že nerobím veci, akýby, že žijem zo dňa na deň, ale mám proste tie dôležité veci mám proste naplánované. A tak ty máš aj super manažment tých detí, keď som to včera videla, že sme boli s Bastou na Tyršaku a, a oni sú také seba udržiavacie tie deti, že, že vlastne ťa ani nepotrebujú vo veľkej časti prípadov, lebo najstaršia dokáže na to dozriadnúť a vlastne sa tam vedeli spolu zabaviť a urobili si super program, ty si si mohol dať pohode pivo. Pozerám, že fú, tak akože tento level, že to by som rada raz dosiahla. Hm. Hej, presne tak to bolo a, a tak to bolo, že prišli, že sú hladné a tak som povedal, tam sú tie bufety, tak si choď niečo vybrať. Boli si vybrať, potom sa vrátili a tak teraz sa čakalo asi do mňa, že tam s nimi pôjdem a že im to kúpim a ešte možno, že im ten výber zmením, ak to je nezdravé alebo niečo také, ale povedali mi, čo chcú, plus minus aj dokonca ceny mi povedali, tak som im dal kartu, boli si to zaplatiť, prišli. Tak ty naspäť. si sa ani nezdvihol zo stoličky, ani hej? Som sa nezdvihol, ani som sa nezdvihol, dokonca, a dokonca keď prišli, že som mal pocit, že to chcú jesť pri nás, tak mm -hmm. som povedal, že choďte to tam jesť, pri tom bufete. Tak <laughs> <laughs> jediné, čo sa potom stalo, že mi Viktor doniesol zvyšok burgera. Že... Tak nie, že, Nie, že by to nezjedol, ale že chcel mi kúsok nechať. Tak o, mi nechal glatý. také bezmesa, ale okej. No naspäť, náspäť teda k tomu, čo máme pripravené, <laughs> lebo to sme nemali pripravené. No ale e, zaujímavé mám, či ty máš radu pre marketérky A teraz sa nebudem asi pýtať to akože korektne z hľadiska rodo, z tohoto rodového, že marketerov a marketerky, ale vyslovene, či máš radu pre marketerky, ktoré sú ktoré už majú deti, uh -huh. nespýtam sa, že sú rodičkami, lebo si mi sama zahriakla, čiže marketerky, čo majú deti, ako zvládať kariérne výzvy spojené vlastne s rodičovstvom, že či máš nejakú radu, že teraz, že či si majú vlastne sa zmieriť s tým, že už nedosiahnu to, čo by dosiahli, keby nemali tieto výpadky v práci kvôli deťom, alebo že aké rady máš? Hej, vieš čo, akože nie som si úplne istá, či ja si môžem dovoliť niekomu radiť, lebo naozaj, že robíme ešte len pár hodín a deťa uh, dieťa mám ešte malé, čiže verím tomu, že sa to ešte zmení, ale uh, určite, čo mne teda pomohlo, je ten postupný návrat už skôr, že, mm, ale každá sme iná. Ináč toto veľmi nemám rada, že každý povie, že matka, tak už sme ako keby zapasované do jedného chlievika, že matka. Preto každá z nás má identitu, no, o ktorú v, podstate v určitom období ako keby prichádzame a snažíme sa ju navrátiť. A mne toto, tá práca tiež veľmi pomáha, že tú identitu som si opäť nejak prinavrátila a preto je dobré sa držať niečoho, čo sme mali aj v tom živote pred, <laughs> keď sme boli ešte na tom opačnom brehu a, a to, to môže pomôcť. No presne, že, že otázka, či aj ja som si povedala, že som mám stále tie isté kariérne ciele, ktoré som mala aj predtým, ako som sa stala mamou a vnímam tam veľké limity, že, že viem, že je tu niekto, kto ma potrebuje a že jednoducho teraz nebudem už ochotná 15 hodín denne v práci sedieť, lebo niekto mi tu vyrastie a bude mi to potom ľúto. Takže asi, asi treba si nájsť nejaký ten balans v tom, že chcem aj v tej práci niečo dosiahnuť, ale zároveň nechcem, aby mi ušlo to jej detstvo. A, no uvidíme, ako to pôjde ďalej, ale verím tomu, že tú kombináciu nájdem a, a bude to možné, ale teda nepredpokladám, že budem taký hard worker ako si ty. To, to, až, to už asi nie. Hm, tak to ma sklamalo. <laughs> nie, to bol vtip samozrejme. Ja som sa to pýtal v tej súvislosti, že ja som... Neviem, či to ešte stále platí, teda... Mám pocit, že sa trocha mení na tom slovenskom trhu, ale vnímal som to posledné roky a som bol aj trochu na to taký citlivý, že som videl, že v tých porotách, proste na súťažiach, že tam bola minorita žien. A raz som dokonca mal hostku, ktorou sme toto riešili a som sa jej to vtedy pýtal, že je taká súťaž. Ja to pamätám. taká súťaž, ale nie, to nie je súťaž, to je rebríček. Nie, dokonca to nie je ani rebríček. Ako to nazvať? Filip, hej. Že každý rok vyhlásia nejakého supermarketera, a Asi môžem povedať, že marketér <laughs> tam, za celú históriu, ak sa nemýlim, tam nebola ani raz, jedna, ani raz vlastne žena, že mm -hmm. by marketér roka alebo marketérka roka. No a nejak som to s niekým riešil túto v tejto relácii, konkrétne s Monikou Farkašovou alebo Farkašovskou, Farkašovou myslím. Dúfam, že som neskomolil meno, ale dúfam, že mi to odpustí. A zase až tak sa nepoznáme, že by som si ho hneď vybavil, ale k, k tej pointe, že vlastne ona vtedy na to hovorila, že no, že tak je to aj kvôli tomu, že tie ženy z, toho, z tej práce v nejakom bode vypadnú. A nie, niekedy, ty si bola krátko, ale niektoré na 2-3 roky, možno, že aj opakovania a tak ďalej, tým pádom akože začnú trošku možno, že kariérne zaostávať. Je to nemilé, je to také nespravodlivé, mení sa to už teraz, vidím veľa otcov, ktorí chodia na otcovsku, ale tá predsa len akože býva vo väčšine prípadov taká kratšia. Takže kvôli tomu som to vlastne túto otázku nastolil a teraz ani som sa ťa nechcel nič spýtať, ale ja som zámerne vlastne ťa hodil do tejto vody, že som povedal, že tak mm, nemusí byť ľahké sa akože vrátiť do, te, do toho pracovného kolotoča, keď máš malé dieťa, ale som ti povedal, že ale keď budeš tu akože v marketingu k obedu e, dávať hosťom otázky, že to není zase také akože ťažké, že to sa dá ľahko do toho dostaneš, budeš mať e, aspoň raz do, do, za dva týždne dôvod sa akože nejako nahodiť pekne, niekam ísť a teda a Čiže som ti to zámerne vlastne túto rolu dával. Hej, ja si to pamätám a dokonca myslím, že to som ešte bola veľmi čerstvo, mamina. My sa spolu prechádzali a presne si mi začala vymenovať. Ja viem, ako to vyzerá, keď proste, že mama iba doma a že jednoducho potrebuješ si to nejako tak usporiadať, aby ti, tebe bolo lepšie. A, a presne si dával tieto argumenty, že budeš mať dôvod sa nahodiť, budeš musieť rozprávať, pôjdeš niekam mimo, akože mimo toho svojho bytu. A ešte som ti aj hovoril, že to je také, že vlastne sa aj zviditeľníš, to znamená, že Hej. to je také nie, že dva v jednom, ale x v jednom, že vlastne budeš na očiach. To znamená, že ne, ne, nevrátiš sa do tej práce teraz akože na nejakú, nechcem povedať, že bezvýznamnú rolu, ale na nejakú akože nižšiu rolu, len kvôli tomu, že máš málo času alebo tak. Takže som rád, že v tom tvojom prípade sa to podarilo. No a <laughs> ešte ma rovno týmto, keď túto tému som načal, tak ma zaujíma, že ako vlastne reagovali v tvojej práci, teraz sa to pýtam akože aj ako e, proste tvoj kolega, že na tie tvoje potreby, ktoré sa možno už zmenili tým, že máš dieťa, že nejak ti vyšli v ústrety, alebo nejaké benefity ti poskytli, alebo ako to bolo? No jasne, akože teraz, teraz mám super free režim a veľmi mi to vyhovuje. E, môžem byť doma v podstate, koľko potrebujem, aj tie hodiny, kedy ich chcem, tak si ich zaznačím do kalendára, že vtedy robím a kolegovia vedia, že vtedy robím. Samozrejme, tie hodiny si dávam v časoch, kedy robia aj ostatní kolegovia. No a teraz s tým, že sme začali aj tú mini škôlku riešiť, tak je to ešte jednoduchšie, lebo je to fixne, že vždy je to proste to do obede. Keď treba riešiť niečo po obede, nejaký meeting, tak to už riešim opatrovaním. No a takže toto, toto som úplne flexibil. Platovo tiež super, že aby som si vedela pokryť aj tie, opatrovateľky. No a um, akože keby sme sa mali pozrieť na to, že čo, čo by mi mohlo ešte chýbať, tak je, že, že raz by mohla nejaká škôlka existovať <laughs> aj v Baste. Ale to, to ešte asi, veľa detí tam musíme. Znamená to, že aktuálne je, je tých detí relatívne málo, alebo teda, no ty už máš vyrastené, vieš, že a čo, Rudo má ešte malé deti a no, to toho veľa. Ja som mal tiež takú dobu, že som si hovoril, že keby tu bol taký detský kútik, hey. že by som ich tu mohol zobrať, ale nesedeli by pri mne ne, nerušili ma a tak. Ale teda, okej. Okay. Čiže plienky na celý rok si nedostala. Nie, to nie. Ale vieš, akože zase je to super, že uh, dobre, kutik asi nebude, lebo kvôli pár deťom sa to robí nebude. Ale na druhej strane zase všetci tí ostatní bezdetní sa môžu prispôsobiť mne. Že keby sme boli, bol by nás výrazne viacej, väčšina tých matiek, tak neviem, ako by sme zhodli sa v tom čase, že áno, teraz máme všetci zdravé deti a vtedy všetci máme škôlke a vtedy sa môžeme proste rozprávať. Čiže máme matiek tak akurát, hej? <laughs> To no. nevhodný vtip ale vtip. No. E, teraz ešte jedna taká vec, ktorá je aj pre mňa, dosť taká e, zaujímavá, alebo že viem sa k tomu vyjadriť, ale spýtam sa najprv teba. Ako hodnotíš vlastne svoju schopnosť sa sústrediť, keď e, pracuješ doma s dieťaťom. Videl som niekoľko videokolov, kde tvoja dcera ti sedela na kolenách alebo ťa vyrušovala a ako ti to ide sa sústrediť vlastne s dieťaťom doma, keď je zrovna doma. Hej, našťastie takýchto situácií je úplne minimum a stáva sa to, keď si naplánujem kol cez jej spánok a aktuálne ten, ten spánok proste preruší a tak si ju zoberiem k sebe alebo, ako, alebo keď niečo potrebujeme narýchlo vyriešiť a potrebujete ma na nejaký názor Takže tých situácií je malo a využívame presne iba takto, že, že na tom kole, aby sme dohodli, čo treba, narýchlo, koniec. Takže väčšinou sa to snažím nerobiť a väčšinou teda Paťka má buď to opatrovateľku, alebo je v škôlke. Neviem si to predstaviť, že by bola pri mne, to neexistuje, ona by ma nenechala pracovať. Áno, akože toto ja, ja, som nikdy nepochopil a možno, som si to nejakú dobu aj myslel, že sa to dá vlastne pracovať, keď sú deti doma, ale to je absolútne, <laughs> to sa absolútne nedá v mojom prípade, hlavne keď sú tie menšie, no, že to He -he. je ja som na to úplne rezignoval, že keď viem, že budem s dieťaťom doma, tak to tie najdôležitejšie veci neodkladné môžem urobiť, ale že nič také, že dlhodobo nejakú vec, čo trvá niekoľko hodín, to by som nezvládol, lebo stále treba niečo tam odbehnúť, túto prihriať, tam nakrmiť a teda. A teda. Tak pri piatich kusoch to už Čiže je. Home office, to je a deti doma, to, to sa nedá úplne. Ale vieš, akože keď ti nejaký account zavolá, alebo čo, že potrebuje na rýchlo nejaký názor, alebo že či toto môže odosielať, že či som to už videla, je to OK, tak to, vieš zdvihnúť aj. No a hej, a potom minútu. ešte počas toho, ak zdvihneš, ešte budeš okrikovať dieťa. Hej, to teba. budem, no ale už, no. už si zvykli. <laughs> Dobre, ešte mám takú otázku, takú filozofickejšiu, že ako ty vnímaš vlastne budúcnosť marketingu v kontexte, to budem to čítať, lebo to chat GPT písal tuto konkrétne, v kontexte rodinných hodnot, a rodičovstva. Myslíš, že sa to zameranie firiem v tejto oblasti bude meniť? Ja som na tým rozmýšľala, lebo si mi tú otázku poslal. A je to... No neviem, lebo ja mám pocit, že všetky tie maminy z agentúr väčšinou odchádzajú. Že tú dynamiku už jednoducho neakceptujú pre tú danú životnú situáciu, v ktorej sú a že radšej idú pod klienta. A že, že či naozaj vznikne ten stav, že budeme proste v agentúrách 45 plus mami, detí No som zvedavá. Neviem si to úplne predstaviť a možno, že to nastane, ale tým aj, že tá dynamika v agentúre aj personálna je veľmi vysoká. Ja som za tých 9 mesiacov odišla, potom som si spočítala, že koľko ľudí som poznala pred a koľko po, tak to bola polovica. Že naozaj tá dynamika ide a každý, všetko sa aj hovorí, nie, že 2-3 roky je väčšinou také bežný cyklus jedného zamestnanca v priemere agentúrneho a potom pár takýchto mohikánov, ktorí ťahajú dlhé roky. Takže neviem si to úplne predstaviť, že by to, že by to niekedy nastalo, ale uvidíme. No, to je zaujímavá odpoveď, som že povieš aj niečo iné. No ale teda ja to vnímam tiež, že, že, vlastne Ty si to nazval, že Mohikáni, ale tým pádom akože tam sa dochádza k takému medzigeneračnému stretu vlastne, že tam Hej. máš tých mladých ľudí, a tých Mohikánov, ktorí tam akože ostávajú a nevedia, nevedia odísť proste <laughs> za žiadnu cenu. To nemyslím negatívne, skôr naopak. Ale že už dochádza k takému generačnému stretu a už zrazu potom ani vlastne tie team buildingy už nie sú také časté, ani na to pivo sa tak často nejde, lebo tam tí mladší sa možno, že inú zábavu preferujú ako tí starší a teda. A teda že... Hej, to si spomínal, že teraz keď e, zavoláš pivo, tak máš pocit, že tí mladší proste to odignorujú. Hej, že už to není cool ísť so šefom na pivo. Ktorý je starý. Starý, šedivý. <laughs> no, neviem, akože uh, zatiaľ sa mi to celkom páči. Čakala som, že to bude horšie. Akože, ja sa tak napr. predstavím takého Olivera, ktorý je akože mladý a, a vždy sa mi s ním strašne dobre robí. OK, asi na, na chatu som ešte nešla po, po tom, ako som zastala maminou, takže neviem. Ale že tá spolupráca je úplne super, že to je úplne nový vietor v, v plachtách, takýto. OK, no ja som otázky vyčerpal a teda zaujímavá posledná vec, že čo si dáš škatkať dnes na obed? Dobrá otázka a myslím si, že si poďme niečo zobrať do idyly, neviem či poznáš. Nepoznám, to je pri povedzme. centráli, takže to máš aj ty blízko. A varia tam fakt famózne a vedia aj dať, takže tam to mám rada, ale ani som sa nepozerala, čo majú, takže poďme pozrieť. Super, tak dobrú chuť ti prajem. A ďakujem. ďakujem.